Dobrý deň, vítame v štúdiu Topiek, poslanca kresťansko-demokratického hnutia Františka Mikloška. Pekný deň vám prajem. Dobrý deň. Pán Mikloško, ste spokojný s politikou, ktorú KDH robí v opozícii? Ja som spokojný. Samozrejme, my si musíme uvedomiť, že každá politická strana sa najmä na začiatku volebného obdobia nejakým spôsobom hľadá, aby si zachovala svoju tvár, aby si zachovala svoju identitu a zároveň, aby plnila tú funkciu, ktorú má ako opozičná strana. Takže ja vidím, že proste to hľadanie pokračuje, my vnútorne diskutujeme a zatiaľ nemám pocit, že by sme urobili nejakú chybu. Dokedy sa chcete hľadať? To hľadanie je... Viete, to je tak, že táto vládna koalícia začala veľmi zhurta. Čiže tá prvá otázka zniela, či ideme na tribúny. Samozrejme sme išli, lebo tam sme... Povedali sme, že nechceme, aby sa tam otvárali iné témy, ako sa týkajú novely trestného zákona. A išli sme tam, pretože sme zápasili o demokraciu. Ivana Korčoka sme podporovali, pretože sme podporili v ňom demokratický vývoj na Slovensku. Podľa našej mienky demokratického prezidenta. Čiže to hľadanie je vlastne celý čas, to je ad hoc od situácie k situácii. A tak sa k tomu aj staviame. A zatiaľ si myslím, že ideme dobre. Minulý týždeň všetky médiá riešili a titulky v novinách bolo, že KDH laškuje s vládnou koalíciou. Prečo teda KDH laškuje s vládou? No, musíme byť konkrétni, takže v čom? Laškuje napríklad v tom, že bola aj tlačová beseda Milana Majerského a kresťanského demokratického hnutia, kde vysvetloval list, ktorý odišiel do Bruselu, kde vlastne pán Majerský hovoril, že Slovensko je právnym štátom, je spôsobilé čerpať európske financie aj po zrušení špeciálnej prokuratúry. Vy ste na začiatku povedali, že ste išli na tribúny na námestia kvôli zmene trestného zákona, rušeniu špeciálnej prokuratúry. A teraz vlastne odišiel takýto list. Tak prvomáde si povedzme, že čo je to právny štát. Právny štát je, keď sú demokratické voľby, keď z demokratických volieb z väčšiny vznikne demokratická vláda, to stále tu je. Teraz samozrejme, my vidíme proces tejto vlády, že si chce uzurpovať moc a uchopiť moc. Ten prvý krok, s ktorým sme absolútne nesúhlasili, bol, že chce amnestovať ľudí, ktorí boli odsúdení alebo boli by odsúdení za korupciu. Voči tomu sme sa veľmi jasne postavili. Ale hovoriť, že tu není právny štát, je vec, ktorá je tak na hrane zatiaľ. Ten právny štát tu je, ale smeruje k akémusi autoritatívnemu uchopeniu moci a tam sa staviame veľmi zásadne. Ale je tu ešte iná vec. Je iná vec, totiž Milan Zemko mi svojho času, už je nebohý, povedal, že vieš, iné národy, keď sa niečo stane, tak hovoria, čo budeme robiť. A Slováci, keď sa niečo stane, tak hovoria, čo bude s nami. Čiže my sme akoby historicky naučení na to, že niekto sa o nás postará, niekto za nás vybojuje nejaký zápas. Ja som presvedčený, že proste prvomáde my si musíme ten zápas vybojovať, že nemusíme ísť hneď akoby na ten najvyšší kaliber, to znamená žiadať, aby Európska únia nás finančnými tokmi nejakým spôsobom, by som povedal, manipulovala, proste akoby ohraničovala. Pozrite sa, ako to bolo za mečiarizmu. My sme ten zápas vybojovali sami. Chodili sme po Slovensku, pamätáme sa, aké to bolo obrovské nasadenie, aká to bola konfrontácia, veď mňa zbili na ulici, pred domom a podobne. Petrovi Totovi zapálili auto, Štefana Hríba spolu s Ľubou Lesnou zbili na Primaciálnom námestí. Či to bol zápas, ale ten zápas sme si my sami vydobili. Samozrejme, bola tam akoby v pozadí to, že ak chceme ísť do Európskej únie, tak musíme sa vtesnať do nejakých hraníc. Ale povedzme si ešte úprimnejšie, v čom Maďarsko je už naozaj veľmi ďaleko a v čom Európska únia im proste podržala fondizáciu v ničím. Čiže ja by som povedal, že v krajnom prípade, keď už sa ukáže, že my nemáme síly na to, aby sme sa bránili sami, tak dobre. Ale zatiaľ musíme zmeniť to historické, čo bude s nami, na to, že čo budeme robiť. S tým súhlasím, ale pýtam sa vás, vy ste boli a boli ste aj na námestiach a hovorili ste
aj proti zrušeniu špeciálnej prokuratúry. Napriek tomu z KDH odišiel list, že ako keby to bolo v poriadku. Čiže nie je to tak trošku v rozpore s tým, čo ste na tribúnach hlásali? Zrušenie špeciálnej prokuratúry odsudzujeme politicky, ale treba povedať, že zrušenie špeciálnej prokuratúry bolo zavedené obyčajným zákonom a preto samozrejme musíme počítať s tým, že vládna koalícia, ktorá príde k moci, ho obyčajným zákonom zruší. Čiže znovu by som povedal, že tá diskusia o tom, že či to je porušenie právneho štátu, je skôr politická ako právna. Čiže vy nevidíte porušovanie a všetko je v poriadku, čo sa týka právneho? Ja vidím tú tendenciu a preto stále upozorňujeme a preto stále hovoríme, že budeme jasne zápasiť, že proste s týmito totalitnými alebo autoritatívnymi spôsobmi nebudeme za žiadnu cenu súhlasiť. Ale chceme, aby sme nejakým spôsobom bojovali. Uh-huh. Vy ste súhlasili s tým, aby z KDH napísalo takýto list do Bruselu? Vy sám osobne? To bolo politické rozhodnutie. A ja ho rešpektujem. Požiadal vás niekto z vládnej koalície, aby ste takéto niečo napísali? A prečo vlastne KDH napísalo? Absolútne. Vládnou koalíciou vôbec nekomunikujeme. Uh-huh. Absolútne nie. Čiže vy nesúhlasíte s tým, že KDH laškuje s vládou? S tým absolútne nesúhlasím. My laškujeme, my sa s ním vôbec nestretáme, nekomunikujeme. Milan Majerský argumentoval pri tom liste, ktorý odišiel do Bruselu tým, že hrozilo, že Slovensko príde o milióny z eurofondov. Naozaj hrozilo, že prídeme o milióny z eurofondov? Tak v hre bolo takáto vec. Milan Majerský, ale je predsa nejakým spôsobom motivovaný tou komunálnou politikou, teda bol primátorom, bol teraz županom. A zároveň, viete, KDH má vyše 200 starostov a má obrovský počet poslancov, obecných aj župných. Či KDH vníma si uvedomuje to, že čo znamenajú tieto finančné prostriedky z Európskej únie. Že to je kľúčová vec pri obnove Slovenska. Nie ste potom rukojemníkmi tejto vládnej koalície, keďže máte aj pán Majerský je prešovským županom? Nie sme vôbec rukojemníkmi, pretože ako náhle by niekde oni chceli niečo porušiť, tak bez ohľadu na to, že máme župana alebo starostov, sa postavíme proti. Ja sa necítim byť a už vôbec nie v tejto vládnej koalícii. Proste my sme kvôli tomu, že KDH chcelo ísť niekedy do vlády s Robertom Ficom odišli z KDH. Je pravdou, že táto téma, list do Bruselu, bol aj vo vnútri KDH kontroverznou a veľmi citlivou témou? Som počula, že ste mali tam aj spory a ste sa o tom bavili, ako môže byť KDH vnímané. Ja o tom neviem. Bolo to politické rozhodnutie vedenia strany a ja tam nevidím nič také prekročenie, kde by som musel povedať, že proste niekde uhýbame. Bolo to politické rozhodnutie, aby... Prijaté väčšinou? Politické rozhodnutie predsedníctva KDH, čiže tam, ja nie som člen predsedníctva KDH, čiže tam som ani nebol, ale to chcem povedať, že ja tam nevidím niečo, čím by sme zrádzali záujmy Slovenska, veď za tie záujmy Slovenska my tu jasne bojujeme. Mnohí to môžu vnímať tak, že ste boli na tých tribúnach a potom zároveň ste napísali takýto list, že to je v rozpore s tým, čo ste hlásali predtým, preto sa vás na to aj pýtam. Ja tam nevidím rozpor, pretože tam sme ideme veľmi konkrétne. Teda ak ideme konkrétne vtedy o tej novele trestného zákona, tak sme protestovali aj proti zrušeniu špeciálnej prokuratúry. Hoci opakujem, je otázka akademická, že či to je narušenie právneho štátu. Ale teraz sme sa konkrétne vyjadrili k tomu, aby zase Európska únia neunáhlene náhodou nezačala, by som povedal, nejakým spôsobom sankcionovať. Pretože stále si myslíme, že musíme to dohrať tu na ten zápas politický. V kuloároch sa hovorí, že práve tento list rozdelil predsedníctvo a že vznikli dva tábory v rámci predsedníctva KDH. Nie, vôbec som o tom nepočul, čiže myslím si, že to je také nejaké... Je jednotné KDH v tomto? Ja si myslím, že áno, áno. Robert Fico pred časom povedal, že chce vykosiť KDH. Čo si o tomto výroku myslíte? Darí sa mu to? No ja si nemyslím, že sa mu to darí. Robert Fico to povedal v nejakej eufórii, ale viete, ja už som to povedal na viacerých fórach, zopakujem to. Robert Fico hovorí jeden deň, že chce vykosiť KDH, na druhý deň nám ponúka spoluprácu. Čiže Robert Fico hovorí každý deň niečo iné. To je jeho súčasť politiky, že on jeden deň spochybňuje vojnu na Ukrajine, na druhý deň sa stretne s tou ukrajinskou vládou a všetko to tam odsúhlasí. Spochybňuje mnohé kroky Európskej únie a potom ide, všetko podpíše. Čiže
To, čo som povedal, že na začiatku 60. rokov navštívil Chruščovov zať Alexej Adžubej, pápeže Jana 23. a všeličo mu slúbil. A potom samozrejme mu nič nesplnil a keď sa ho západní novinári pýtali, že kde sú tie sľuby, on povedal to typické, nás komunistov neviaže žiadne slovo. No tak ja mám tento istý pocit u Roberta Fica, ktorý síce už nie je členom komunistickej strany, ale bol tak vychovaný, mal 21 rokov, keď tam vstúpil, že môže čokoľvek povedať a jeho neviaže žiadne slovo. Čiže pre mňa žiadne slovo, ani jedno, ani druhé nie je smerodatné. Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky sa dohodlo s opozičným, teda KDH, na zmene zákona, ktorý bude riešiť odstrel medveďa mimo správneho konania. Zákon by mal byť prijatý v skrátenom legislatívnom konaní. Sa stvrdí, že zákon je nebezpečný. Vy sám súhlasíte s týmto zákonom? Ja sám súhlasím s tým zákonom. SAS by malo povedať, v čom je nebezpečný. Povedzme si veľmi otvorene, že tie medvede sú enormne premnožené. Tento rok navyše došla skoro jar. Oni sa prebudili, nemali čo zhrať, začali ako chodiť do tých obcí. Čiže a znovu by som povedal, že naši starostovia nám hovoria, že ten problém treba nejako riešiť. Táto vládna koalícia, respektíve minister Taraba, to chcel vyriešiť rýchlo, že to chcel urobiť ústavným zákonom a tým by sa vyhol tým rokovaniam s Bruselom, ktoré môžu byť dlhodobé a byrokratické a podobne. A my sme našli spôsob, že to možno riešiť obyčajnou novelou občianskeho zákona. Čiže vy ste oslovili jeho, nie on nie, vás? Nie, my sme vôbec ani jedno, ani druhé, my sme tento zákon, novelu zákona napísali a dali sme to do podateľne Národnej rady a oznámili sme, že za ústavný zákon nebudeme hlasovať, lebo to je brutálne, aby takýto zákon o medveďoch bol súčasťou ústavy. A že ale navrhujeme alternatívu. A minister Taraba ju prijal. Ja si osobne myslím, že minister Taraba sám si je vedomý toho, že to treba riešiť rýchlo a že vlastne jeho okolie, jeho legislatívne okolie mu nedalo tú možnosť alebo nenavrhol mu takýto spôsob zákona, že mu to jednoducho padlo vhod. Ale my sme s ním absolútne nerokovali. On nás pozýval potom na spoločnú tlačovku, my sme neišli. V poriadku, prijal ten zákon, tak prečo by sme sa tu mali brániť? Budete spolupracovať ako opozičná strana s tou súčasnou vládou? My s ňou nespolupracujeme. Či budete? Nebudeme. Keď oni navrhnú zákon, napríklad teraz bol vládny návrh zákona, ktorý pomáhal obciam v rôznych situáciách, tak sme za neho zahlasovali, ale takisto bude hlasovať i budú hlasovať iné opozičné strany. Veď to zase, aby sme boli v takej, by som povedal, opozícii, že už každý zákon odmietneme, tak čo poviem potom tým našim občanom? Pán Mikloško, aká je situácia momentálne v parlamente? Predseda parlamentu Peter Pellegrini sa stal, a teda bude budúcim prezidentom Slovenskej republiky, a v parlamente je tam boj, kto vlastne bude tým predsedom. Koho vy budete ako KDH, respektíve vy osobne, voliť? Budete voliť Richarda Rašiho, ktorého navrhne Hlas, alebo keď príde návrh, že by to mal byť Andrej Danko? V prvom rade treba sa pozrieť na ten spor vo vládnej koalícii. Ja mám pocit, že Robertovi Ficovi to vyhovuje, pretože on necháva, aby sa SNS a Hlas medzi sebou, nazvime to, teda nie že žrali, ale proste hádali a dohadovali. A tým pádom on môže byť ten vrchný arbiter a to znamená, že on je ten, ktorému sú obidvaja podriadení. Čiže to je typický mocenské správanie Roberta Fica, že necháva týchto dvoch, nech si to rozdávajú. Ale medzi tým povedal, že Andrej Danko by bol dobrým. Samozrejme, aby zneistil Hlas, aby zároveň Hlas mu bol vďačný za to, ak teda podporí nakoniec jeho. Čiže to je z jeho strany krásna hra, stará, typická. To bolo vždy tak, že nechať rozhádať tých pod sebou a potom budete vy spokojne vládnuť. Lepšie, jednoduchšie sa nevládne vo vládnej koalícii, ako keď tí dvaja sa medzi sebou žerú. No nenapadám, prepáčte iné slovo. Hádajú, pardon, ospravedlňujem sa za to škardé slovo. No, a teraz, že koho budeme voliť, veď nikoho nenavrhli. Tak ja si myslím, že poromadí si to, oni musia dohodnúť medzi sebou, oni majú 79 hlasov, či je spokojná väčšina na to, aby si zvolili, nech si ho zvolia. Ja neviem, nepoznám meno kandidáta, preto sa tomu naozaj neviem vyjadriť. Mal by to byť Richard Raši za Hlas? A preto ja sa neviem. Pýtam, či budete rešpektovať aj vy to, ako sa dohodla táto koalícia, že budete voliť predsedu za politickú stranu Hlas. Alebo to necháte v rámci opozície na nich, nech si to celé vyriešia.
tak oni si to musia sami vyriešiť, lebo opakujem, majú na to dostatok hlasov. A pozrite, v tom prvom kole nastalo akési politické, po politickom rokovaní nastalo rozdelenie, by som povedal, miest v parlamente. Predseda, podpredsedovia, predsedovia výboru, bolo to všeobecný konsens, tam sme hlasovali aj za Petra Pellegriniho, aj za všetkých ostatných. To bola politická dohoda. V tejto chvíli je to skôr záležitosť ich dvoch. Samozrejme, ja si myslím, že teoreticky to patrí hlasu, že teda veď takto bolo rozdelené, tak sú mandáty, tak strana, ktorá má 5,6%, jedine, ak by chcela vidieť, asi môže nejakým spôsobom požadovať takéto miesto, ale to je ich problém. Pán Mikloško, vy poznáte aj kuloári slovenskej politiky. Boli za vami napríklad zo SNS, aby ste podporili Andreja Danka? Alebo vždy absolutne nejaký... nikto. Naozaj, my nekomunikujeme s nikým. Naozaj, to hovorím smrteľne vážne. Kde vidíte KDH po troch rokoch? Po akých troch rokoch? Myslím, KDH... KDH pro mňa musí byť jasné, že ideovo je ukotvená v tých svojich zásadách, ktoré sú kresťanské. Ale na druhej strane KDH musí prekročiť tento, by som povedal, horizont a musí predstaviť odborníkov, musí predstaviť ľudí, ktorí sú schopní spravovať túto krajinu. Po tej stránke, tým, že vlastne väčšina nášho klubu a väčšina našich politikov sa vlastne prvýkrát dotýka tej veľkej politiky po 8 rokoch mimo parlamentu, tak si myslím, že tento čas opozície nám môže veľmi pomôcť na to, aby vyrástli tí ľudia. Čiže lepšie, že ste v opozícii a nie rovno do koalície. To nehovorím, ale tento čas sa dá využiť veľmi dobre na to, aby vyrástli osobnosti. Vyrastajú v oblasti zdravotníctva, školstva, životného prostredia, poľnohospodárstva, sociálnych vecí. Tí ľudia veľmi dorastajú. Ja som s týmto klubom, teda, ak mám povedať, tak trošku bardovsky spokojný. Keby ste to mali porovnať s inými klubmi, v ktorých ste boli vy súčasťou KDH, akú známku by ste dali tomuto klubu? Tak ja by som istotne mu dal zatiaľ jednotku, no proste, lebo je pracovitý, sa snaží a ukazuje, že je kompetentný. Povedzme si otvorene, že v minulosti my sme KDH vedelo tým, že vyrástlo nejakým spôsobom z disentu, obsadzovali sme tie bezpečnostné zložky a obsadzovali sme ich dobre. Mali sme ministrov vnútra, ministra spravodlivosti, mali sme obsadenie v SIS-ke. Čiže to bola akoby naša charizma, teda ešte šťast komunizmu, ale ten čas treba prekonať a my musíme pripraviť miesta na každom poste. Ďakujem pekne za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne.